Futbal je niečo vynimočné, niečo, čo spája ľudí, a čo vychováva. Proste to je taká edukatívna vec aj pre mladých. Mňa to naučilo strašne veľa v disciplíne. Proste, akým spôsobom sa mám správať k starším a v tej kabine, alebo proste k trénerom, k autoritám. To všetko proste ten futbal dokáže vyformovať takýmto spôsobom človeka. Vidno, že už aj na Slovensku už to není proste nejaký len mýtus, že treba dávať šancu mladým, ale proste začali sme to aj konkrétne robiť, aj my v Ružomberku, a je tu veľa príkladov, kedy slovenskí mladí hráči dostávajú veľa viac priestoru, ako to bývalo predtým, a mňa to osobne teší, pretože práve týmto môžeme vlastne dostať ten futbal na najvyššie povedomie nielen Slovensku ako slovenskú ligu, ale v rámci tých slovenských hráčov aj v slovenskej reprezentácii. Je to v nás, boli sme od malička tak vychovávaní a vedení k tomu, a tým pádom, že sme ten futbal nerobili len na silu, ale že sme ho mali fakt radi, tak proste to v nás zostalo, a do dnešného dňa si aj chodím zahrať futbal. A keď to bolí, a potom 3 dní, zvlášť v mojom veku teraz už to človek cíti, ale proste nedám si pokoj, a proste strašne to tú hlavu tam ťahá, až keď ten pohyb nie je už taký, aký mal byť, ale tá radosť z toho futbalu proste je nekončiaca. Či už pozerám zápas televízii, alebo ho komentujem pre nejakú televíziu, alebo si ho idem zahrať, proste je to ako keby droga. To mudrovanie je pekné, pretože mudrujem o niekom inom, a tým, že futbal fakt mám rád, myslím si, že sa trošku tomu aj rozumiem, tak proste ma to strašne baví, ma to naplňa. Som rád, že som takú príležitosť dostal. Ja som si to vyskúšal a hneď sa mi to zapáčilo. Takže ono je to strašne pekné, a zvlášť keď sú to také veľké zápasy, ako som mal príležitosť posledné 2 roky spolu komentovať aj finále Ligy majstrov, tak takéto veľké zápasy, je to proste zábava, je to niečo, čo ma naplňa, čo mi dáva zmysel. Veľmi sa na to teším, a teraz zvlášť budem mať na to asi viacej času, a Markiza bola prvá, ktorá mi dala príležitosť v tomto, že som bol prvýkrát v štúdiu, a myslím, že to bol zápas reprezentačných 21-tiek, a proste strašne sa mi to zapáčilo, takže pokiaľ by bol záujem, a tým, že mňa to baví a mám to rád, tak veľmi rád prídem, a myslím si, že všetkým, keď to niečo dá, tak potom je spokojnosť.